Vianoce, Vianoce. Už vím, čo jsem chcel. No dobré, tak to spravím potom. Doufám, že to je na nohu. Úzké prahy, prúd je silný, člověk prostý, tvor omylný, vnára tělo to až po věčka. Aké hlúpe na všade okolo nás cíti riečný prach a všetko zbytočné odpávam preč. Všade to čo som chcel spraviť. Je to jedna veľmi dôležitá vec. Robím to každý rok. Tak prosím, spravte to so mnou. Piatého decembra ešte nie je neskoro.
ani 5. prosince. Svetý Mikuláš, prosím ťa, donies mi zajtra a to nesmiete vysloviť. To si musíte len prijať. Takže ešte raz prosím vás, poďte so mnou. Svetý Mikuláš. Borovičku. To ti donese dneska. Jari mu sa to zajtra nesplní, lebo to povedal nahlas. Splní sa mu to dneska, dá mu ju Miro. A teraz, takže už sme si priali, navrhujem, aby sme si tak pred koncom popriali ešte aj Ježiškovi. A teraz by som si rád pokecal na tému, čo sa týka... Presne tak, čo sa týka lásky. Opitý.